Dneska to bude po dlhšej dobe, po dvoch týždňoch, prepáčte. Dneska to je teda z minihry Murder, lebo minulý diel z minihier sa vám veľmi páčil. A rozhodol som sa, že natočím ďalšie video z tejto minihry, takže môžeme ísť rovno na to. Takže som späť a ideme na mapu Winter. Čož je dobrá mapa. Hral som už viackrát. A čo je tu nové na minihre Murder? Takže tuto, jak sa tu čaká, tak dali sem parkour. A je aj nová mapa Forest, myslím. A nemal by to akože tak ani bugovať, ani lagovať, čiliako ten meč, jak hádžete, viete. Tak, prepáčte, mal sa snažiť na parkour, viem, nie som profi parkouriste, parkoure, prepáčte, jajajaj. Prepáčte, keď budete trošku počuť klávesnicu alebo myšku, ale neviem, čo mám s tým urobiť. Či mám mať úplne, že daleko, okej, okay. Či mám mať daleko klávesnicu, či čo, neviem, takže sme cyklista. Môžete to vidieť tuto, roll cyklista, ok, dobre. Takže neviem, kde je Murder, ale podám to jednu takú dobrú skolku, ale nedá sa od nej asi ísť. Počkaj, kde sa z toho tegu ísť? Mohol by. Ok, dá. Zatiaľ nikoho asi nezabil, ne? Ešte nikoho nezabil. No, tak už zabil. A môžete mi napísať do komentárov, že či by som mal používať sluchátka s mikrofónom, alebo normálne takto, mikrofón. Lebo ja mám od seba mikrofón trošku ďalej. Neviem, ale nechce sa mi dávať stále furt pri seba, tak viete. Či by ste ma potom zase až tak moc nepočuli, viete. Že sa mi to normálne kričilo také. Tak môžete mi napísať do komentárov, že čo mám asi viacej používať, či mikrofón a sluchátka, alebo iba mikrofón. Takže zabili detektíva a vyhrali sme. Izvin, ok. Takže ďalšia mapa bude... No keď som vám povedal, že už tu je nová mapa Forest, tak si ju rovno aj skúsime. Mne táto mapa akože celkovo aj páči, ale neviem. Je tam ako menej spavnov ako je toho goldu, viete. To je asi tak. Ale ako je v pohode. Som spokojný, že sem predeli novú mapu. A viete. OK. O 11.41 na tomto lobičku. No nie na lobičku, ale viete, ja čakám. A vyberáte si tam tie mapy. To vystrihnem asi. OK, takže 2, 1, OK. Som detektív, čož je akože OK. Budem radšej snajpiť tu hore. Bude načo ukázať, že mám luk. OK. Takže asi tak... Som detektív. Takže musíme nájsť Murdra. To bude ťažká úloha. No, teraz neviem, že to je Murder, ale... To je ten problém. No. Ten to určite není. No i to mohlo akurát tak je. Hmm.
napiše mi, že... Tip stats. Oh. OK, vyhrali jsme. Nemůžu za mě nic robit, ale jakože OK. Jména na mapu Cave. Možná vám tady ukázat jako dobrou skoku. Což je jakože pohodě. Oh. OK, takže jsem zpět a můžu vám to ukázat, že kde je ta skoka. Ona je tu tom. A to je god, god, god. OK, ano. Dobrý, takže skovám se tu do lavičky. Jdeme taky nubak, ale však vím, já jsem jako poslední zomřeť. Já tu měla jde plis, plus, plus, plus. OK. Oh. Už měl iba 4. Což je zlé. Pozrne, či jim tak. OK, teda natačám. Tam je taká malá kontrola. U mě se mi stalo, že jsem začal video a pozrím se, že kde je to video. A jsem ho nenaznačal. Takže prakticky jsem se sám se svou rozprával. Chápete? Tak zase tak. No a radši... Počkáme si 3 minuty asi. Jsme iba dvaja. Akože... Já trochu bojím, že to nevím. OK, jsem iba jediný. Ne! Je, Milenko. Já jsem to už mal skoro. Škoda. Dobře, takže ještě jen na poslední mapu Winter. OK. Takže jsme na mape Winter. Takže už tu je asi druhýkrát. Nevím teraz. Či třetíkrát zájme tuto mapu, alebo druhý, to je jedno, ale zase jsem civilista. Akože vždycky na videu nebudem nikdy asi murder. Bo jsem taký laker, že já asi nikdy nebudem murder na videu. OK. Prepáčte, že mám taky to trošku hlas, ale... Víte. Nic sa mi moc až tak rozprávať. Nevím prečo. Okay. Aby toto video nebolo len o kecách, bych a viete, aby som aj trošku ukázal, že jak to hrám. No ale toto som mohol pekne vybrnul, že išiel som sa. OK, dobre. Dobre. Nemôžu len o vlastný, čiže je akáž voda. Alebo, že na tom bude. A ak chcete nejakú inú minihru, budete mi poradiť aj nejaký server, na ktorom by som mohol hrať. A bude tých serverov poznám docela málo, nechcem ich tu menovať. No, tak dobre, poviem 3 alebo 2. Napríklad CSGčka, Survival Games, teda GMO server. Alebo ešte Queplay, alebo tento server Minecraft, kto by nevedel. A kto by chcel IP od tohto serveru, tak je tuto. Môžete si to zastaviť toto video a môžete si to opísať. A... OK, takže mám jeden gold, což je docela zle. Neviem ako pre vás. OK. Tu mám dva goldy. Tu sa dá vysť, tak je asi to. Asi to tu už upravilo, lebo minulé sa tu nedalo. Viete. Takže vyhrali sme asi tak. OK, tak ak sa vám toto dneskajšie video páčilo, nezabudnite like, odber a môžete napísať do komentárov, či som mal ešte natočiť ďalšiu časť z minihry Murder, alebo ako by som mal inú minihru natočiť. Takže čaves!